Už niekoľko rokov je neodmysliteľnou súčasťou plesovej sezóny v Holíči ples športovcov. V piatok 21. februára pripravila telovýchovná jednota Iskra v kongresovej sále hotela Sun v poradí už 4. ročník. Plesové podujatie otvoril príhovorom v mene mesta zástupca primátora Rastislav Caletka. V nasledujúcom kultúrnom programe sa niekoľkými choreografiami predstavili Karin Vašková a David Nižňanský. Tanečné umenie predviedla aj trojica dievčat Forbidden Fruits zo Skalice a tanečná skupina For One z Centra voľného času pod vedením Andrej Vankovej. O tú správnu atmosféru i zábavu na tanečnom parkete sa počas celého večera staral populárny tip-top band Erika Rangla. Sálou zneli nielen pesničky v diskotékovom štýle, tancachtiví návštevníci si mohli schuti zatancovať aj v rytme poliek či valčíkov. Paninka, ako sa zatiaľ cítite na tomto, možno už teda tradičnom plese športovcov? No celkom výborne, však jak si ako bývalý športovec, s ľuďmi, ktorými sa tu stretávam, jak si príjemná, dobrá spoločnosť, veľmi dobrá atmosféra, solidná muzika, aj keď trošku hlučná by som povedal, no ale to je sprievodný znak dnešnej doby, ale fajn, dobre, som rád, že v tejto tradícii pokračujeme, pretože má to hlboký význam, voliči si myslím všeobecne, že športové mesto. No je tu výborná kapela samozrejme, veľmi milý príhovor a sami dobrí ľudia, takže ako inak. Absolútne perfektne, výborná atmosféra, výborné jedlo a absolútne perfektná hudba, takže všetko na jedničku. Vyvíja sa to dobre, no. Chodíte pravidelne na tieto plesy? Ne, to sme zrejme vytáhli sa kvôli tomu, že je to ples športovcov. Ja mám rada mladých ľudí a rada tancujú. Sa cítim úplne super, ako bavím sa. Už máme kúpené lístky, takže sa tešíme z tombolu a čaká nás večera, takže zaplníme žalúdky a potom to poriadne roztočíme. Je to úplne krásne, som rada, že tu som. Veľmi pekná atmosféra, ľudia sú tu veľmi milí, spoločnosť úplne úžasná a očakávam, že tento večer bude úplne, úplne super. Plesovú atmosféru umocnila neodmysliteľná tombola, do ktorej prispeli sponzori takmer 60 cien. Jeden zo šťastných výhercov si ako hlavnú cenu odniesol bicykel, ktorý venovalo mesto Holíč. Výborná nálada dobre sa zabávajúcim účastníkom plesu vydržala až do skorých raných hodín.